Dneska jsem pro novou videu, budete počívat tom, že to minulé video bylo fakt hrozné, teraz má ťahá bratranec Oleo. Počítam! Dávajte lajky, odbery, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A dúfam, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A dúfam, že na toto video nezabudnete. A teraz toto video bude počúvať v tom. Počkaj, stoj. Počkaj, Leo. Toto sa volá ideme natáčať s randovnú Granny a to bude môj. To je najprv môj Leo. Takže ty chod spať. Boisko si urobte, čo robíš? Nič. No a vlastne ideme, že ty budeš Granny, ty si chod láhnuť. Ja to tu budem skúmať. Akože teraz ty... Ona má musičo. Granny! To čo je? Moja. Ale ja... Idem sledovať. Čo? Nejde to. Musím tu nájsť kľúč. Ten kľúč sa nachádza iba v tejto miestnosti, takže musím sa tu porozliahnuť, aby sme ho videli. To není. Počkaj. Budeme mať tak. Granny! Je tu Granny. Grena! Musíme utekať pred Granny. Bam! Tam je Granny. Váta! Ukážte si lúky. Kde je Granny? Pozor, tam je Granny! Ja sa už nehrám. Tak ja som teraz Granny. Nehrám sa. Ideme hrať schovku? Ne. Počítam. Nie. A prečo? Lebo. Nehrám sa. Dobre, takže... Neviem, čo ideme teraz robiť v podstate. Zvedaví. Čo budeme dneska robiť? Počkajte, ja sa hneď... Som tu. Takže neviem, dneska chceme si grilovať, možno vonku niečo natočím. Možno aj to. Teraz ja vám poukázala niečo. A to sa vám asi zapáči. Že myslím, že hej. Keby ti niekto postúpal bosými nohami, ale to som asi ja, tak by bol mŕtvy. Ale ty kokos. Dobre, challenge. Musím to dať cez týmito váčkami. To musím s tými mojimi nohami bosými to urobiť ešte raz, 2, 3. Jau.
Takže sme na balkóne. Takže sme tu na tomto asi teda na balkóne. Je tu celkom príjemne, žiadny hluk a tak. Celkom to je dobré, že sme tu, že nie sme v meste v Leviciach, tam v kuse idú autá. Tu je voľná cesta, bytovka. A je to celkom dobré, že sme tu. Aj také, že pán. Mne sa to celkom páči, chcel by som bývať v dedine, v meste, to je jedno. Ale asi by som býval v dedine ako v meste. Ale za to viem, že aký to má byť, keď si sám doma. Moja sestra sa išla tuľať s kamoškami, moja mama je u kaderníčky. Môj otco je s ňou, takže môj otco si vie tu prežívať pri ženských. Je to celkom fajn. Je to asi to najlepšie. Prišiel môj brat teraz, Čo robíš tu zase, Luky? Pozri, čo som nespravil. No vlastne to je to Som Granny, poďam. Som Granny. Ideme hrať schovku. Dobre, chod sa schovať. Chod sa schovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dneska by sme mali hrať Slovensko, Nemecko, alebo čo, neviem. Ale asi to bude tak, že asi dneska budeme my hrať. Ale musíte im fandiť, keď im budete fandiť, dajte like pre nich a potom odber. Koho máte radi? Messiho, Ronalda, keď máte, alebo Neymar. Ronaldo, odber. Messi, like. Neymar, komentár. Takže môžete sa vyjadriť a tak. To je vlastne všetko. Vlastne ja ani neviem. Ja sa len chodím na futbal celkom. Takže ho musím ísť hľadať, lebo zase budem raučať. Neschovaný, nehrám. Ja ho nenájdem. Mám ťa, Leo! No a vlastne to je aspoň, budem síce dve natáčať. Ako budeme grilovať, asi vonka to bude najlepšie. A to je asi to. Ako ja nechcem ani, že budem sa smiať, alebo čo, ja neviem, ale nedávam to na tom futbale. Niekedy to dodávam, niekedy nie. Napíšte mi do komentárov, akého vy máte rád, akú máte
že čo máte radi. Bude to jedlo, pitie a dezert a to je všetko. A koláče, to je. A čo musíte, napíšte mi do komentárov. A teraz najlepšie. To bude najlepšie, pretože ja som Matilka. Keď som hodil do travy môj telefón z balkóna a stade tu. To by už bola iná káva, že? Tak čaute. Ahoj. A nezabudnite dať ešte ten odber. A like. Čaute.